pred dávnymi rokmi? Pred dávnymi rokmi prví encyklopedisti chceli osvetliť ľudstvo, vedomosti celého sveta. Chceli rozšíriť a kúsok zvedeliť svet. Postupne sa veci vyvíjali a dnes už oslavujeme 15. výročie založenia Wikipédia ako celého projektu. A takým malým symbolickým osvietením, keď už nie v tejto miestnosti, lebo tu máme žiarovky, by sme radi oslavili tento úžasný celosvetový projekt zdieľaných vedomostí celého ľudstva. Ešte dve. Máme. Snáď to ide. Tak vieš zobrať aj tú sviečku jednu za hodiacu. Ozval sa teknik. Nie, stávam. Ahoj. Zdravíčka. Wikimedia. Čo, prosím? Happy birthday. Z Dotrivy? Hej, a mali sme najvyššiu na našu fotografiu. Keď tam dajú ľudia, označia sa také typické väčšie záujmy. Dali sme tam ľudia, neoznačili sme ich, alebo záujmy. To je šalšie. Padla Inka s Roskom, iba dnes. Máš to žlutú zdvihnúť. Aha, ty si tiež múdry. No a teraz kuto skúkne. A žiadam predseda, nie? Ale predseda. Všetci ani. Všetci sme povolí. Treba. Grupen fúkanie. Grupen fúkanie. Čo to má? Takže, pán ľudia, poďte sem. Vyššie, vyššie. A tu sme zdobili polkrok, sa si neviem, jestli mi vchodí jeden do druhého. Takže 15 rokov je pekný začiatok, Wikipedia sa dostáva do svojho nádherného... Pubertálneho veku. A tam nebude robiť taký problém ako na začiatku. A tak si môžem popriať ďalších nádherných 15 rokov, možno stovku, ak vydrží internet. A ďalší rozvoj celodových vedomostí aj po nás pekne na Slovensku. A teraz sa na mňa pekne pozrite, aby sme ťa zachývate. To chce ruky dopredu. Chce akože kývať z rukou. Dobre, to značí, ďakujem. A to vzmeme bez krvania, prosím. Krátka. Pomerajte ruky aspoň v boku, nie že do vrecka, alebo za chrbát, alebo tak ako... Ale prirodzene, áno? Áno. Prirodzene? Máš príliš čo? Nie, nie. Máme zapnuté ty prírodu. A vlasy? Mám vám podojím. Dobre, môže byť, hej, dobre. A to ide live, na? Von. OK. Dobre, no. A teraz poprosím. Tak aj dáma. Dnes sa páči, fúkame. Mhm. A tri? A tri. Raz.